stredu 6. mája pri pamätníku osloboditeľov v centre mesta sa konal pietný akt kladenia vencov pri príležitosti 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny. Dôstojné pripomenutie si tejto historickej udalosti položením vencov je prejavom našej úcty tým, ktorí sa o oslobodenie pričinili nasadením vlastných životov, ale aj tým, ktorých hrozí vojny prežili a sú dnes medzi nami. Na akte boli zastúpení predstavitelia z oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Prešove, primátorka mesta Prešov Andrea Turčanová, vedenie a zástupcovia mestského úradu. Medzi ďalších účastníkov patrili aj poslanci mestského zastupiteľstva mesta Prešov, diplomati, významné osobnosti zo štátnej verejnej správy, významné osobnosti Prešova i priami účastníci oslobodzovania Československa.